Witam všetkých chovateľov. Sme dnes v obci Udžiča. Tu ako vidíte sme na návšteve u kolegy Jan Moto. Je to obchod pre chovateľov holubov. Udžiča je to pri Považskej Bystrici. Tu také veľké mesto vedľa ešte je Žilina. Obchod sa mestí pri hlavnej ceste, tak to ide rýchlo nájsť. Pôjdeme pozrieť. Tutaj kolega predáva aj iné veci, plyny, aj krmiva pre mačky, pre psy, ale nám ide hlavne o holuby. Pôjdeme sa pozrieť. Tutaj už vidíme, že kolega Jan ťažko maká na korunky. Vítajte. No predstavte sa, ako sa voláte. No volám sa Jan Moto. No a naša firma je zameraná hlavne na distribúciu a predaj vlastne holubárskych potrieb rôznych značiek, napríklad tu na produkty firmy Herboc, ktoré sa priamo vlastne vozia ako od Herbocov. Tu vidíme, máme veľa tých produktov, rôznaké prašky, oleje. Tu vidíme ešte máme ďalšie tie značky, čo tu máme. No potom vlastne vidíme aj produkty firmy Romfried a takisto české produkty Benefitu. Tu vidíme, máme veľa tých produktov na výber. Tu ešte máme iné značky, iné produkty. Tutaj dole to je Mrovca. Áno, z Polska to máte tiež akože priamo od producentov, áno? To sú priamo produkty od pána Mrovca. Tu vidíme Fan Robase. Tutaj máme tiež Ropube. A tutaj aj urobíme takú akciu pre všetkých chovateľov, aj tých, čo budú ako pozerať stránku naše holuby. Aká to bude akcia? No tá akcia bude pozostávať z toho, pokiaľ zákazník kúpi vlastne nad 50 €, nech to je už hociaké produkty, či krmiva, alebo teda vitamínové produkty, tak dostane zľavu vlastne 5%. No to super Z zľava. toho nákupu. Aj bude to tiež akože v Trenčíne fungovať tá akcia? To tiež urobíte? Áno, tá akcia bude aj v Trenčíne fungovať, pokiaľ tam nás môžete na tejto celoštátnej výstave stretnúť, budeme tam mať stánok, vlastne čo sa týka týchto produktov, čo máme aj na našej internetovej stránke, tak budú aj dovezené na túto výstavu. Adres stránky to pridáme do tohto videa a môžete sa pozrieť. Tutaj vidíme, stránka je zapnutá. Všetky tie produkty nájdete na stránke, bo máte aj krmiva, aj prepravné koše tam na skladách. Potom to pôjdeme máme aj produkty. Pôjdeme to pozrieť potom. Tutaj vidíme také lietaky. Tutaj máme katalóg od Herbocov na rok 2016. To možno tiež tu ako nabiť. A taká novinka, to budú produkty Japaku Horna, produkty Videx. Tá novinka, to asi od tej výstavy. No, tieto produkty od firmy Videx budú vlastne dovezené a vlastne už ponúknuté k predaju až vlastne pri tomto dátume, keď bude táto vlastne celoštátna výstava v Trenčíne. No, skôr sa to nestihne doviesť, tej tovar. A tie všetky objednávky, produkty to posielate ako kuriérom a máte aj svoju takú dopravu? No tieto vlastne objednávky, pokiaľ sú to väčšie objednávky, vieme doviesť aj našimi vlastne prepravnými autami, alebo či už keď sú menšie, vlastne akože je menšia objednávka, tak vieme poslať kuriérom. Vlastne spolupracujeme s firmou DHL, čiže vám ten tovar dovezú až priamo domov. No toto je super, je to výhoda. Nikto nemusí veľa cestovať. Vidíte to lacnejšie, tu ešte ukážem tie produkty, vidíme, máme tu oleje, ropavé prašky, tutaj cesnak. Všetky je to isté od Fan Robase, je tu veľa tých produktov, určite každý chovateľ dá, čo tu nájde. Pôjdeme možno pokazať, aké máte tie krmiva na ten sklad, aj tie koše. Áno, môžeme, nech sa páči. No už sme tutaj, ako vidíme, máme sklad, máme všetky tie krmiva, tutaj kolega dá čo viac povie, aké to sú krmiva, aké máte značky. No tak ako som spomínal,
v obchode, tak tu vidíme krmivá od slovenského výrobcu Agroland z Čenkovce. Oni vlastne robia aj tú chovnú, aj závodnú zmes a aj zimné zmesy, ktoré sú také vyššie ekonomickejšie pre zákazníka. Potom tu je rad, momentálne toho tovaru tu moc není, lebo je po sezóne a čo sa týka navážania produktov, či už krmív, hlavne krmív, tak vlastne je to obdobie toho marca pred závodnou sezónou. Tu sú značky vlastne Landrobase, tam ďalej sa vlastne sú krmivá od Pavla Mrovca. Tutaj widzimy, mamy krmiwa pre holuby, ale mamy aj tiež pre psy. Ak by takto miał záujem, môže si tiež objednať. Máte to aj na stránke? Áno, tieto krmivá pre psov sú aj na stránke, ale sú zvlášť vlastne kolónke, kde si musí chovateľ už na ne kliknúť a už tam sa mu ukážu všetky krmivá pre psov. Dobre, tu jeszcze ukażemy. Tutaj jak widzimy všetko ako pre holuby. Tu mamy hore aj preprawne koše, krmitka. To ako tiež máte v ponuke, je to tiež na stránke? No tie sú ešte není nahodené, to sa tam ešte nestihlo tieto prepravné koše nahodiť, lebo ich nemáme ešte nafotené, sú není porobené fotky. Ale pracuje sa na tom. No to dobre, to uvidíme. Všetko čo tu widzicie, możecie aj ako kúpiť na tej výstave, ktorá sa bude konať v Trenčíne. Krmiva voľaké. Dobre. Ešte sme zabudli v obchode povedať, ako ešte je jedna akcia. No, tá akcia pozostáva pri ďalšom nákupe, vlastne pri nákupe nad 100 €, pokiaľ zákazník kúpi produkty nad 100 €, tak mu tam vlastne automaticky sa dá k tomu z firmy Ropa B. Sú to kvapky, ktoré síce musí chovateľ kvapkať tomu holubovi do zobáka, ale vlastne sú to ako čisto prírodné kvapky na odčervenie. Áno, sú to kvapky para, ak dobre hovorím. Áno, kvapky para, to som zabudol. No, tak za zaujímavé akcie. Pozývame všetkých chovateľov. Určite každý nájde všetko, čo potrebuje pre svoje holuby. Chcel by som dať ešte do pozornosti tieto produkty z českej firmy Mikrob. Sú to vlastne vitamínové kvasnice, polkilové po 3,20 €. Sú akože vynikajúcej kvality. Tu máme otvorené, možno ukážem. A chovatelia majú s nimi veľmi dobré skúsenosti. Je tam akože taká, by som povedal, že dobrá cena a dobrá kvalita, akože na úkor tých peňazí. Takisto táto firma má vlastne aj vitamínovo-minerálny akože prípravok, ktoré, jak sa povie, sú dva v jednom, aj vitamíny a minerálie. A je to v takých kilových vlastne sáčkoch. Aká cena aká je za toto? Tam je 3,20 €. Tiež 3,20 €. Jak widzimy, sú aj lacné, aj kvalitné produkty. A te prepravné koše, ceny, aké to máte, viete povedať? Či to by ste museli pozrieť asi? To by sme museli pozrieť, áno. Ale to bude pridané na stránku, tak každý si to bude môcť pozrieť na stránke už potom, alebo v Trenčíne na výstave. A ešte chcel som sa vás opýtať, o koľkej máte to otvorené, v aké dni, cez týždeň? No, máme to otvorené vlastne skoro 24 hodín denne, lebo keď zákazník zavolá, máme to aj na stránke napísané, že po dohode, keď zavolá, tak dá sa vlastne obslúžiť a tovar vydať aj neskoršiu hodinu, čiže aj cez víkend. No a ešte by som vám chcel vlastne ukázať ďalšie priestory, v ktorých máme vlastne zložené grity, či už 5 kg alebo 25 kg vrecka a ešte aj produkty, ktoré sú z dreva, ako či už prepravné koše alebo sedačky regálové alebo aj samostatné. No to dobre, to poďme to pozrieť. Sme v ďalších priestorách, tutaj vidíme čo Jan chcel nám ukázať. Tak poviete dačo viac o tom? No, tak ako som spomínal, tak sú tu vlastne gritníky, ktoré sú či už z dreva, alebo aj takéto plastové, ktoré sa veľmi akože jednoducho a dobre vlastne čistia chovateľovi, sa dajú aj umyť. Potom prepravné koše, no sedačky, či už z dreva, alebo
Tie z drova sú takisto akože veľmi obľúbené u chovateľov. No a plastové takisto, ktoré sa dajú, čo som teda od zákazníkov počul, tak si ich veľmi radi, akože keď sa to dá jednoducho zmontovať, tak je tam dobrá jednoduchá dezinfekcia. Potom máme regálové sedačky, ktoré sú teraz síce rozebrané, jednoducho sa to zošrobuje dohromady a sú 24 kusové až 30 kusové vlastne. Je to vhodné pri oddeleniach, keď majú chovatelia lietajú vdovstvom, tak majú na to vlastne holubice, ako každá svoj sedák. Tu máme ešte tie grity a i iné produkty. No tak počul som ešte, že máte aj svoje holuby. No áno, to je vlastne taký najkoníček, ktorému sa tiež venujeme dosť času. No tak veľmi radi chodievame aj na nejaké akcie holubárske a tým pádom to všetko začalo, tento náš vlastne predaj produktov, ako na úkor toho, že sme holubári. Chceli by ste nám ukázať tie holuby? No môžeme vám ukázať tie naše najúspešnejšie holuby, ono ich moc není zatiaľ, ale máme prvé ESO oblasti v ročných holuboch. No a potom aj také dve holubičky, ktoré sú sestry hniezdne. No a tá jedna mala vlastne 4. miesto na našej oblastnej výstave ve svojej kategórii B a tá druhá sestra jej tohto roku získala 3. miesto v starých holuboch ako ESO holub. No to je dobre, tak poďme pozrieť. Tak sme v holubníku, ideme pozrieť holuby. Tutaj nám kolega dačo viac povie, ako to tu má spravené. No, tak holubník sa skladá z dvoch oddelení. No, síce závodíme prirodzenú metódu, ale je to vlastne ako rozdelené kvôli tomu, že tu v každom oddelení je po 20 holubov. Čiže keď sú s holubicami, tak ich je vlastne 40. Tutaj vidíme všetko vlastnej produkcii. Áno, toto sú všetko naši odchované holuby. Chovné oddelenie máme zvlášť ako vedľa. To, ak sme počuli, výsledky boli dobré tento rok. Určite nejaké holuby sa podvratili, ale tie, čo sa mali vratiť. Sezóna bola dobrá, ja som spokojný. Na tie roky holubárenia, vlastne 5. rok holubárime, závodíme 4. rok. No ale závodná sezóna mladých bola dosť taká zlá, lebo som mal dosť veľké straty na závodoch. No, čiže na jednom preteku sa podarilo stratiť 40 kusov. No. A neviem to vysvetliť, lebo človek ako si to neovlivnil. No, tento rok nebol len pre vás, ale pre všetkých chovateľov. Kde nepôjdem dačo natočiť, dačo sa opýtať, všetci hovoria, že potratili skoro 50% hovu. Tak sú chovateľia, síce poznám aj takých, ktorí síce nestrácali veľa tých holubov, no ale to sú skôr výnimky, a ja som sa stretol, keď som sa rozprával s chovateľmi, že mali veľké straty holubov. No. No, dobre, a chceli by ste toho holuba ukázať, takého úspešného? No, môžem vám ukázať prvé ESO v našej oblasti OZ Povazská Bystrica. Ja to možno zavriem tie dvere, aby nám žiadne holuby nezbiehli. Chvíľku počekáme. To je to prvé ESO, áno? Áno, to je to prvé ESO. Má meno holubiť? Nemá meno, je to akože len holub, ako ja nemám pomenovaných holubov. No, je to ináč. Je to holub odchovaný po závodníkovi, nie je to z chovných holubov, čiže tí gény z tých chovných holubov, ale je to z mojich chovných holubov, ktoré sú ešte poteraz na holubníku u nás. No, tu bližšie ukážeme. No tu je ďalšia holubička. No tu je holubica z ročníku 2012, je to veľmi, by som povedal, to bolo vydarené párovanie, ako párenie holubov, lebo sú to dve hniezdne sestry, ktoré majú veľmi veľké úspechy tu na našom holubníku.
Tu vám bližšie ukážeme. Táto skončila túto sezónu ako tretie ESO v starých holuboch v našej oblasti. Jej sestra bola minulý rok vo výkone štvrtá. No, tak myslím si, že sme už asi povedali a ukázali vám všetko, čo sa nám podarilo. Aj úspechy, teda aj nejaké produkty, ktoré tu akože predávame. No a už by sme vás chceli len privítať či už u nás ako na našej stránke internetovej, alebo priamo u nás v sklade a potom najnovšie na našej celoštátnej výstave, ktorá bude v Trenčine. No a tá adresa stránky je to www.holubarskejpotreby.sk. To ešte pridám na koniec video. Tak ďakujeme za rozhovor a pozývame všetkých do Trenčína.